Priatelia, vítajte v ďalšej časti podcastu Cashflow. Moje meno je Adam a dnes sa budeme rozprávať na tému kybernetickej bezpečnosti s Jozefom Úrodom, ktorý je manažer bezpečnostných rizik v Tatrabanke. Jozef, ahoj. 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 Téma kybernetickej bezpečnosti je samozrejme veľmi zaujímavá, stále aktuálna a tento podkaz je najmä o tom, aby sme vysvetľovali veľmi ťažké ekonomické otázky jednoducho ľudskou rečou. No a mnohí z poslucháči sa určite stretli s pojmom kybernetická bezpečnosť, kybernetické rizika, rôzne útoky hekerov, hack hekerské útoky a podobne. Prednedávno sme mali aj... A také, také, takú kauzu by som to nazval, útokov a rôznych aplikácií z Ázie, ktoré kradli ľuďom finančné prostriedky z, z účtov a podobne. Takže je to veľká téma, máme sa o čom rozprávať. Ale na úvod, Jozef, povedz nám, že ako sa v posledných rokoch vyvíja táto situácia v, v oblasti kybernetickej bezpečnosti a obzvlášť na Slovensku. V akom sme aktuálne stave? Dobrý pohľad, ďakujem za otázku. V podstate posledné roky môžeme povedať, že... Vo hmm. všeobecnosti sa viac zaujímame o kybernetickú bezpečnosť a teraz ne, nemusíme rozprávať ako my, ako občania, ale tiež ako štát, respektíve ako Európska únia. V podstate referuje to to, že posledné roky vznikla nová legislatíva na úrovni Európskej únie NIS, NIS 2, Network Information Security, kde slovenský štát tiež musel to transponovať do vlastného zákona, či už niekoľko rokov máme zákon o kybernetickej bezpečnosti. Čiže to je jedna, jeden z faktorov, ktorý ukazuje to, že, že tá kybernetická bezpečnosť nie je nám to jedno a celkovo na nejakej štátnej úrovni. Nie je to jedno, lebo už to má nejakú, nejakú váhu, začína to byť dôležité, respektíve ono to bolo vždy dôležité s tým prechodom do toho digitálneho sveta čoraz väčším. Je to povedzme, že čoraz aktuálnejšie, čiže... Aj z tohto pohľadu, že tu máme také nejakú legislatívu, máme na to nejaké audity, či už firmy, ktoré sú prevádzkovateľom nejakých digitálnych služieb, a musia spĺňať tento zákon a tiež musia si vykonať na to audity, čiže z tohto pohľadu, mm -hmm. povedzme, že, že je to čoraz, mm -hmm. že napreduje to. Áno, hovoríme o nejakej legislatíve už na európskej úrovni. Čo to v realite znamená? Čo tá, o čom táto legislatíva hovorí? Zjednodušene povedané, táto legislatíva obsahuje nejaké nazvime to bezpečnostné opatrenia, ktorá firma, ktorá spadne do tej schémy, že to musí, musí, byť v súlade s týmto zákonom, musí vlastne byť v súlade s týmito bezpečnostnými požiadavkami, ktoré táto legislatíva obsahuje. Tieto bezpečnostné požiadavky v podstate odrážajú viacero štandardov, ktoré sa venujú informačnej a kybernetické bezpečnosti, čiže štandardné prvky, ktoré o, firma by mala mať, aby, bola, aby mala nejaký štandard na, v oblasti informačnej a kybernetické bezpečnosti. A vlastne to je rozdelené do niekoľkých kapitol a tieto kapitoly sú vlastne odrazené aj v tejto legislatíve a vlastne úlohou tých firiem, ktoré spadnú do tej, do tej schémy, že musia naplňať túto legislatívu, je splniť tie jednotlivé bezpečnostné požiadavky. Mm -hmm. Vieme sa rozprávať o tom, že aké tie požiadavky napríklad sú pre také firmy? Neviem, Izu, respektíve, ak by sme išli naozaj do detailu, mm -hmm. tak sme tu veľmi dlho vo výsledku. A tá kybernetická bezpečnosť je, že keď sa bavím na takej profesionálnej úrovni, tak, tak takisto ako, ako lekári je rôzne, rôzne zameranie lekára a nie nevie chirurg robiť nejaké veci a opačne. Takže to isté aj tú kybernetickú bezpečnosť môžeme rozdeliť na nejakú sieťovú bezpečnosť, na nejaké riadenie prístupov, či už v organizácii alebo zvonku alebo podobne, či už nejakú cloudovú bezpečnosť. V podstate trendom posledných rokov je, že aj firmy prechádzajú do cloudových riešení, čiže to je jedna, jedna záležitosť. A tak ďalej a tak ďalej, tých oblastí je viac. A tá každá podkategória má svoje vlastné požiadavky, ktoré je potrebné splniť. Keď sa bavíme napríklad o riadení prístupov. Je bežné, že vo firme sú používateľe, ktoré majú nejaké štandardné biznisové prístupy, ale taktiež máme napríklad administratorov, databáz, mm. systémov a podobne, ktoré majú tzv. privilegované prístupy. Čiže tá politika na, na takú nejakú management, o, o kontrolu nad tým je rozdielna pre štandardných a pre takýchto privilegovaných používateľov. A takto sa to dá rozdeliť v každej kategórii. Mm -hmm. Znamená to pre firmy, ktoré túto legislatívu nebudú vedieť splniť, že nebudú môcť na európskom trhu podnikať? Neviem úplne odpovedať presne na túto otázku, ale z tých vedomostí, čo mám, tak nemyslím si, že je to v takej miere. Tento audit vlastne podlieha našim, našim úradom, ktoré máme na, na slovenskej úrovni. Tie opatrenia, ak nie sú niečo splnené, sú tam potom rozdielne aj na posúdení napríklad auditora alebo tej, tej dane, toho daného regulátora. Či už sa jedná o nejaké nápravné opatrenia, ktoré je potrebné do nejakej doby implementovať a potom dodatočný audit prípadne tam môžu byť sankcie a, zo strany aj, nášho regulátora a podobne. Dobre, takže máme tu nejakú legislatívu, ktorá už vyzvihuje tú, túto tému na vyššiu úroveň, teda že naozaj takáto hrozba tu je a musíme nastaviť nejaké pravidla pre firmy. Môžeme sa teda prosperovať o tom, že akým spôsobom na Slovensku dnes čelíme tým kybernetickým útokom, čo sú najčastejšie kybernetické útoky, ako si to môžeme v realite predstaviť, keď si niekto povie, že kybernetický útok, no čo to teda je, ako to vyzerá. V podstate rozdelme si to na začiatku do takých dvoch kategórií. Kybernetické útok vedené na firmu, na organizáciu, ktoré sa snažia prelomiť tú, tú ochranu tej organizácie a nejako, ich, nejako konfrontovať tú organizáciu, či už získať nejaké údaje alebo zhodiť službu danej, danej organizácie, alebo ukradnúť nejaké dáta a podobne. Prípadne žiadať nejaké výkupné za ukradnuté dáta mm. alebo zašifrované dáta. A, a potom je tá druhá kategória, ktorá je zameraná na používateľov služie, perspektíve klientov tých daných firiem a podobne. Čiže ak sa bavíme, že čo je, čo je častejšie, tak keďže keď si to dáme do jednoduchej rovnice, kde sa pozeráme na to, že koľko je čoho a tých používateľov, obyčajných ľudí je oveľa viac ako tých firiem. Zároveň aj z takého ekonomického hľadiska toho hackera je to oveľa jednoduchšie, pretože prelomiť ochranu firmy je oveľa náročnejšie ako prelomiť ochranu používateľa. Aj z druhého hľadiska, že... Ak chce hacker prelomiť firmu, tak vo všeobecnosti, ak sa nejedná o nejaké všeobecne známe zraniteľnosti, tak musí sa naozaj sústrediť na tú jednu organizáciu a mať taký že sústredený útok na tú danú jednu organizáciu. Ale keď sa vykonávajú tie útoky na, na používateľov, ktoré môžeme nazvať útoky sociálneho inžinierstva, tak dá sa jedným falošným e-mailom alebo nejakou jednou falošným e-shopom alebo podobne nasmerovať to na na obrovské množstvo používateľov a stačí, ak sa chytí potom 1%, a pre toho útočníka to, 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 to je ten asi... phishing tzv., že, že teraz posielajú hromadné e-maily na niekoľko tisíc ľudí a ten, kto klikne, tak má smolu? V podstate m sociálne inžinierstvo už z tej svojej podstaty, z toho slova vychádza, že tam ide o to oklamanie toho človeka. Samozrejme, ono sa to používa aj pri v útokoch na firmy a častokrát aj tie útoky na firmy majú ten, ten pôvod toho nejakého komplexného vektoru útoku práve v tom sociálnom inžinierstve, že sa oklame, oklame zamestnanec alebo podobne. A v podstate to sociálne inžinierstvo znamená, že ten útočník zmanipuluje tú obeď do tej situácie, ako chce útočník a tá obeď to vykonáva. A ono to môže byť spôsobené... Viacerými, viacerými verziami, to nazvime. A jednou z tých verzií je napríklad phishing, kde vlastne tá obeď obdrží nejakú správu. A vo všeobecnosti mm. je to e-mail, kde, ktorý obsahuje nejakú klamlivú informáciu, ktorá má zmanipulovať tú obeď, aby vykonala to, čo chce útočník. Z mm. pravidla sa tam nachádza potom nejaký odkaz, na ktorý keď klikne, tak sú požadované nejaké prihlasovacie údaje a podobne. A už sú, mám pocit, také sofistikované tie útoky. Už to nie je len také, že... že že ahoj Adam, často mi to chodilo, ahoj Adam, tvoj detko v Amerike zomrel a teraz si zdedil 30 miliónov dolárov, klikni na tento odkaz, vypnú platobnú bránu, ale často sa mi stalo, že už aj napríklad v kontexte Tatra mm. banky, že oni do, dokonca zneužijú celú, celý ten layout Tatra banky, že ako to vyzerá, ako keby tvári sa to, že mm. to je naozaj e-mail od banky. Ešte pred niekoľkými rokmi sme učili, že ak niečo vyzerá veľmi zlé a sú tam gramatické chyby ano, a prípadne ano. ešte aj ten certifikát na webovej stránke, ten zámoček, ktorý ano, tam ano. Je, je, je červený a teda nie je validný, tak to, tak to je phishing a dávajte si na to pozor a budete OK. Už uh, niekoľko rokov v podstate... Je to vlastne súvisí s tým, že tá digitálna doba sa posúva a to nám prináša veľa výhod, ale prináša to tie výhody aj tým útočníkom. A v podstate už nevieme toto povedať. Tie stránky vyzerajú naozaj vierohodne. Tie certifikáty, tie zámočky sú zelené a sú validné. Len samozrejme dá sa rozkliknúť detail a je tam potom vidieť, že je to vydané nejakou inou autoritou, prípadne niekomu úplne inému, ako je napríklad, keď sa bavíme Tatrabanka, tak Tatrabanka. Ale veľké percento používateľov bežných si nevie rozkliknúť certifikát na webovej, na vo webovom prehľadači a pozrieť sa v detaily a vyčíta tam. Mm. Čiže, že, že, kde je vlastne ten pôvod toho certifikátu. Čiže vo výsledku pre štandardného používateľa, ktorý vlastne aj postupom tom digitálnej doby skomfortnel, to už, to už nie, nie, je signalizácia. Čiže vo výsledku taká rada, keď sa bavíme o tých falošných stránkach mm. konkrétne, tak skôr vedieť, že spôsob, ako som na tú stránku došiel, čiže ak mi to príde v nejakej správe a niekto ma nabáda, že tu klikne na odkaz a potom sa mi objaví stránka, kde odo mňa žiada niečo citlivé, tak toto vo všeobecnosti pokladať za, za podozrivé a potom si hlavne sledovať tú URL adresu. Hmm. Potom boli aj typy útokov, kde veľa z nás používa rôzne vyhľadávače v prehľadači, kde si zadať, na akú stránku chce ísť a potom čo mu to vyhodí, tak to na to klikne. Len to, čo mi tam vyhodí v tom vyhľadávači, je vlastne tiež nejakým algoritmom, že kto si kvázi zaplatí, tak ten sa dostane najvyššie. No. A aj to už sme zažili, že sa dá vlastne podhodiť a na tie prvé, stránke, na prvé miesta sa dostane stránka, ktorá je falošná. Čiže no. opäť má to radšej uložené vo svojich záložkách obľúbených. Hlavne, ak sa bavíme o takýchto kritických záležitostiach, ako je internet banking ja. a podobne. Keď sa bavíme o tom phishingu, o tom klikaní na tie zaujímavé odkazy, tak to nazvem, tak už len to samotné kliknutie predstavuje pre mňa ako užívateľa problém, alebo ešte sa z toho dokážem nejakým spôsobom vymotať, že už len to kliknutie môže znamenať pre mňa, že mi ukradnú peniaze, alebo zneužijú moju identitu, alebo až potom to mojo aktivitou na tom konkrétnom linku, uh, až, až, to je problém. Alebo je to veľmi, že závisí. Závisí, ale môžem vo všeobecnosti povedať také pravidlo, ak sa bavíme o kliknutí na odkaz. Lebo takto, že klik môže znamenať, že si niečo stiahnem do počítača, Zám. o čom neviem. Hej. Čiže Čiže ak som, mám nejako zabezpečené napríklad cez nejaký antivír alebo podobne a som si istý, že som nič nestiahol do počítača, a tak potom ten odkaz na tú falošnú stránku, keď tam nič nezadám, tak, tak ne, neznamená pre mňa problém. A horšie je, keď tam zadám, či už platobnú kartu alebo, alebo ano, svoje ano. prihlasovacie údaje alebo podobne, vtedy to treba riešiť. Vy, vy sa v TatraBanke s čím najčastejšie stretávate, aké sú tie útoky na vašich klientov? V podstate, Áno, sú tu štandardné, ako, ako, už bolo spomenuté, či už sú tie uh, niekto z Ameriky, alebo, alebo kozmonaut, ktorý si stavia loď vo vesmíre a podobne. Mm -hmm. potom sú to len aj tieto útoky, akože už nabrali na, na, te, na tej manipulácii. Že Ono sa to môže zdať teraz smiešne, to nazvime, že, že nejaký neznámy človek má žiada vo Švajčiarsku, mm. že potrebuje si operovať nohu, mm. ale, ale to, je, to, to je ten finálny príbeh. Ale tá obeď je už zmanipulovaná niekedy, že, že týždne, možno sú to mesiace. Že ja sa aj podsledujú nejaké informácie. V podstate ona má mm. s, tým, s tým útočníkom kvázi, respektíve s tou falošnou identitou presne vzťah. Čiže že ono, áno, keď sa to povie takto povrchne, tak znie to smiešne, ale vo výsledku to je naozaj že smutné a, a je, tá manipulácia za tým je silná. Ale ak sa máme baviť o tom, čo teraz vydáme najčastejšie a čo je smutné, je z toho dôvodu, že uh, tie straty nie sú malé, ale, ale pomerne vysoké, pretože bavíme sa o falošnom investovaní. Uh -huh. A je to z toho dôvodu nebezpečné, pretože keď investujeme, keď si povieme sami, že keď idem investovať, tak väčšinou to nie sú trojštvor eurové nákupy, ale uh -huh. je to väčšinou... V stovkách až tisícach. Presne tak, ďaleko viac. Čiže, toto je vec, s ktorou sa trápime, respektíve s ktorou sa klienti vo všeobecnosti bank teraz stretávajú pomerne často. Mm, takže máte reálne prípady, kde ľudia zainvestovali, že tisíce, možno aj 100 tisíce eur a boli to nejaké falošné, falošné prípady? V podstate celý ten vektor útoku prebieha tak, že ono, bude kontaktovaný ten daný klient, respektíve tá potenciálna obeď, alebo častokrát je to tak, že si že na sociálnej sieti vyskočí tomu klientovi, respektíve tej potenciálnej obete nejaká reklama. Nejaké ajčko často. Častokrát, presne aj. ešte, recenzie sú falošné pod nejakými ako Ajde. kvázi fejkovými celebra, celebritami, respektíve celebrity sú v reálnom živote, ale tieto účty Ajde. sú fejkové. A následne sa na to namotá, je tam nejaká úvodná investícia. A to namotávanie častokrát naozaj sa bavíme o týždňoch, niekedy až mesiacoch. A... Ono to má viacero vektorov, ako to môže pokračovať. Jeden z tých vektorov je, že ten útočník, respektíve ten kvázi falošný finančný poradca, pomáha tej obeti zakladať nejaký, nejaký účet na kryptoburze. Býva tam potom ten háčik, že, že ten prístup do tej kryptoburzy, aj keď môže byť vo výsledku validná, si necháva aj ten útočník, aby potom si mohol odčerpať financie. Prípadne sa snaží pomôcť nainštalovať alebo urobiť účet tej kryptoburze tak, že sa tej obeti povie, že, že nainštalujte si tento, túto aplikáciu, ktorá vlastne slúži na vzdialený prístup. Čiže tá obeť vlastne, vlastne sprístupní svoje zariadenie tomu útočníkovi a samozrejme potom, keď vidí tú reálne tú obrazovku, ten útočník tej obete, tak vidí, že kde sa prihlasuje, kde si mm. zadáva hesla a pomerne tam vie rýchlo prevádzať údaje. Ano. A vo výsledku ono to môže skončiť tak, že buď jednorázovo sa odčerpajú peniaze, buď sa dlhodobejšie odčerpávajú peniaze, alebo niekedy sa dokonca stáva to, že tá obeď vidí, že na jej ten nejaký účet prichádza veľa, veľké množstvo peniazy a odchádza veľké množstvo peniazy. Ten útočník, respektíve ten falošný finančný porad sa to vysvetľuje tak, že... To sú zarobené peniaze z investovania a toto investujeme ďalej. Uh -huh. Ale v skutočnosti tieto, t tento veľký počet malých sum znamená vlastne prepieranie nejakých uh -huh. špinavých peňazí. Takže ten útočník častokrát so mnou aj reálne komunikuje? Áno, komunikuje, telefonuje, píše uh -huh. si. Takže to, to nie sú nejaké automaty, že z Indie nie. alebo z Pakistanu, ale to je reálne, že Slováci, ktorí, ktorí s nami komunikujú, telefonujú, alebo sú to nejakí zahraniční ľudia. Alebo, že ako prebieha tá komunikácia s tým vlastne podvodníkom? Ja som zatiaľ nemal tú čest <laughs> s takým telefonovať. Neviem, že či našťastie, ale možno pre účely tohto rozhovoru by to bolo zaujímavé, <laughs> vedieť, referovať. Ale vo, častokrát sú to aj anglicky hovoreci, hovoriaci ľudia. Keď potrebujú rozprávať slovensky, tak používajú potom četovacie nástroje, čiže si pomocou nejakých prekladáčov, ktoré sú naozaj dnes veľmi dobré, si, si preložia to, čo chcú povedať. No a mm, vo výsledku aj, čo je ďalší taký aspekt, že, že oni tie obete zmanipulujú takou formou, že oni im dokonca povedia, že banka alebo niekto sa vám ozve, že, že toto je falošné a podvodné, že nerobte to, mm -hmm. ale oni reálne vám chcú zabrániť zárobkom veľkým, hej, že chcú si vás udržať alebo niečo podobné. A potom je náročné ich presvedčiť o tom opaku a vo výsledku potom, potom je to naozaj ťažké to zvrátiť. Lebo my aj keď identifikujeme tie podvodné transakcie a ich zablokujeme, potom tam je tá komunikácia s klientom, že to je naozaj podvodné a že, že my vám nebraníme no, no, no. investovať, ale toto je naozaj podvod. Aký je dnes možno je na Slovensku trend? Viac sú v ohrození jednotlivci alebo firmy? Nemám presnú štatistiku, takže bolo by veľmi odvážne dať nejaký záver, ale keď sa bavíme napríklad o firmách, tak to, čo vo všeobecnosti je taký najčastejší vektor útoku alebo nebezpečný vektor útoku, tak jeden je taký častejší a to je opäť spojený s tým sociálnym inžinierstvom a to je, že firmám sa, sa môžu nejak ako podhodiť falošné e-maily kde sa vlastne ten e-mail, ktorý posiela útočník tvári, že je to napríklad od môjho generálneho riaditeľa alebo od finančného riaditeľa alebo niečo podobné, a nabáda, aby rýchlo vykonal nejakú platbu ten zamestnanec do nejakej niekde. Hej? Mhm. A, a celý zase celá tá komunikácia je vedená tak, že splňa všetky atributy toho sociálneho inžinierstva, čiže je tam vyvolaná nejaká emocia, aby to bolo rýchlo, je tam nejaká autorita, teda môj nadriadený alebo nejaký vysoký nadriadený, že že áno, on mi určite hovorí pravdu a nemám priestor sa opýtať, lebo on je, on je najvyšší šéf a vo výsledku potom odvádzajú tie peniaze tomu, tomu nejakému útočníkovi na nejaký falošný účet. Čiže, čiže to je jeden z takých častých podvodov, Čo, o čom sa veľmi hovorí aj na, na európskej úrovni, sú útoky typu ransomware, mhm. čiže znamená to v podstate to... Ono, niekedy ten ransomware bol v zmysle, že útočník zašifroval nejaké moje dôležité dáta. A žiadal výkupné napríklad. A žiadal výkupné. Mm -hmm. Teraz tento ransomware pridal taký ďalší aspekt, že tie dáta, aspekt ono, aj vtedy sa to mohlo stať, ale teraz sa to tak viac o tom hovorí a viac to počuť, že tie dáta sú aj ukradnuté. A, a potom akože žiadne aby nezverejnil v v a, a mm -hmm. kto vie... Vyjednávať s útočníkom to je také, že slúbim vám, že to nezverejním, keď ale, mi zaplatíte, ale... ale ako som si aj istý, že, to, že sa to stane. Že že také niečo nenastane, čiže... Platiť alebo neplatiť výkupné. Oficiálne odpovede neplatiť. Mm. Neplatiť akože takto. Dobrá je prevencia, je <laughs> to, ako povedia všetci. A Potom je samozrejme neplatiť, lebo my nemáme žiadnu garanciu, že, že ten útočník urobí to, čo chceme a ešte ešte aj zaplatíme a ešte možno sme aj financovali nejaký terorizmus alebo niečo podobné. Mm. Čiže toto je určite správna odpoveď, samozrejme v tých reálnych situáciách už každý sa zachová inak. A treba, ak nemáme na to ako vo firme, ak firma na to nemá nejaké oddelanie, alebo nejaké nástroje, ako pracovať s takouto hrozbou a s takýmto útokom, ktorý už nastal, tak sú na to, aj na Slovensku sú na to firmy, ktoré vedia pomôcť riešiť takéto situácie, keď už útok nastal. Ešte môžem byť obvinený, že financujem prostredníctvom výkupného nejaké nelegálne aktivity, ja môžem ešte mať z toho presne zle. Tak, tak. No mali sme to pred pár týždňami takú, takú situáciu, kedy čínska jedna aplikácia, že ukradla peniaze jednotlivcom, nakupovali cez túto aplikáciu. Ako sa takéto niečo vôbec mohlo stať? Vo všeobecnosti si je potrebné povedať, že to, na čo sme my, Európania, zvyknutí v Európskej únii, že tu máme nejaký zákon o ochranu osobných údajov, teda konkrétne napríklad GDPR, to je platný pre Európsku úniu. A všetko, čo prichádza mimo Európskej únie, tak splňa tie štandardy tej danej geolokality. A potom už môžeme len sami si povedať, alebo na základe nejakých analýz bezpečnostných spoločností, alebo tiež napríklad Národného úradu bezpečnosti, Národného bezpečnostného úradu, ktoré tie lokality sú, nazvime to, akceptovateľné a ktoré sú viac nebezpečné. to, že my tu máme nejaké pravidlá, tak na to sme zvyknutí a teda predpokladáme, že takto sa, budeme, takto sa budú aj narábať v zmysle týchto pravidel s našimi údajmi. Ak prichádzajú, ako som povedal, aplikácie z iných geo, geopolitických oblastí, tieto pravidla nemusia spĺňať a vo všeobecnosti no, sú také dve varianty, ako dostať nejakú nebezpečnú aplikáciu do svojho mobilu, respektive veľmi z vysokého pohľadu, z high level pohľadu, že jedna vec, že my, my by si, keď si niečo inštalujeme, malo by to byť z nejakého oficiálneho obchodu. Ako náhle ideme mimo oficiálny obchod, už nemáme ani, myslím, aplikačný obchod v mobilnom telefóne napríklad, už nemáme takú aspoň základnú garanciu, že to bolo niekým skontrolované a že tá aplikácia by mala mať v poriadku, že by tá aplikácia mala byť v poriadku. Následne by sme si mali všimnúť, že, že čo vlastne, aké povolenia tá aplikácia žiada. Jednak už to je prvý faktor, že niekedy aj tá aplikácia mi požiada o nejaké, nejaké povolenia, napríklad ku kamere, prístup ku kamere, prístup ku SMS-kam, prístup, neviem, ku geolokalite. A ja by som sa mal zamyslieť, či to aplikácia naozaj potrebuje. Ak si stiahnem nejakú aplikáciu, ja neviem na lúpu alebo kalkulačku, tak mm. mám sa opýtať na čo potrebuje moju geolokalitu, alebo prístup k fotografiám. Mm. Možno si to nejak opaje, možno potrebuje stiahnuť nejaký print screen alebo nejakú fotku, ktorú si urobím. OK, je to na moje zváženie, mm. ale niekedy tie aplikácie naozaj žiadajú nezmyselné prístupy. A potom sú samozrejme prípady, ktoré sme zachytili teda aj poslednú dobu, že Tie prístupy, ktoré si tá aplikácia berie a ktoré skenuje v tom mobilnom telefóne, nie sú medzi tými povolenými alebo boli skryté v tom nejakom malveri, aplik ktoré aplikácia obsahovala. To bolo v tomto prípade. Tento prípad, pokiaľ z aktuálnej informácie, čo mám, tak ešte... Lebo pozeral som aj Národný úrad v Českej, Českej republike, ešte neboli hotové finálne analýzy. Čiže boli tam len nejaké predpoklady, ktoré vychádzali aj vzhľadom na tie, to, tie aplikácie z tej istej skupiny, ktoré boli v minulosti evidované a problémy s tým spojené. Čiže, čiže neviem to povedať ešte finálne, ale je tam nejaká predikcia, že, že, toto, môže, že toto môže byť problém. A, a tiež vo všeobecnosti je potrebné povedať, že, že je dobré mať napríklad v telefóne nejaký antivírus, ktorý mi to pozrie, skontroluje, či tam sa deje niečo správne alebo nie. A tiež akože dôverovať tým inštitúciám, keď mi, keď mi povedia, že toto môže byť nebezpečné, tak neistam tam len preto, že tam sú všetci, ale proste dôverovať, že niekto, kto sa tam naozaj vyzná a urobil tú analýzu dôkladne, tak mi hovorí, že to môže byť nebezpečné. A môžeme vo všeobecnosti povedať, že rôzne aplikácie mimo našej geolokácie sú menej bezpečné? Nemôžem to takto povedať. Nemôžem takto povedať, lebo však keď by sme si urobili nejaký štatistický rozbor, tak väčšina aplikácií, ktoré máme v mobilnom telefóne sú mimo Európsku úniu. Mhm. Čiže nedá sa to takto zovšeobecniť ale nemali by sme chápať štandardy, ktoré máme tu v rámci Európskej únie za, za rovnaké aj z iných geolokalit. Mali by sme s tým počítať, že to môže byť iné. A otvorili sme zaujímavú tému, že keď si napríklad niečo inštalujem do mobilného telefónu, tak je potrebné pozrieť sa na nejaké aspekty tej aplikácie. Vieme dať nejaký návod, že teda keď si stiahujem tú aplikáciu, povedali sme, že prístup k hmm. fotkám napríklad, alebo že ako vieme ako spotrebiteľ, človek, ktorý sa nevyzná do takýchto vecí, e si povedať, že takáto aplikácia je nejaká divná alebo niečo mi tu nesedí. Ak by som to robil ja, a je to naozaj pre mňa neznáma aplikácia, ináč taký prvý indikátor, kedy sa, tak môžeme sa zamyslieť, či to nie je podvod, je, že, že, je to naozaj výhodné v niečom, v nejakom zmysle. Hmm. Ako všetko výhodné niečím smrdí, lebo <laughs> aj ak je niečo zadarmo, tak pravdepodobne ja som ten produkt. <laughs> hmm. <laughs> Takže Takže treba sa na to aj takto trošku skepticky pozerať. Uh, a potom následne, ja by som si čítal recenzie. Hej? Mm. Uh, čítal by som si recenzie na tej danej, tom danom obchode, ale tiež by som proste vyhľadával na internete. V minulosti som zaznamenal či už aplikácie alebo aj nejaké podvodné stránky ktoré boli, ako ľudia tam dali údaje alebo boli zneužité napríklad ich platobné karty a stačilo to dať do vyhľadávača a jednak na to odporu upozorňoval obchodná inšpekcia, dokonca na modrom koníkovi som na to našiel mm. komentár, že pozor, je to nebezpečné. No, no, no. Čiže niekedy stačí len proste sa zastaviť a, a trošku sa, sa zamyslieť a možno aspoň to s niekým skonzultovať. Mm. No už keď sa mi niečo takéto stane, že mám podozrenie, ešte ma nemusel niekto ukradnúť, mm. ale mám podozrenie, že mi niekto ukradol dáta. Klikol som na nejakú divnú stránku a teraz neviem, čo sa bude dejať. Ako Aké kroky ešte môžem urobiť predtým, než ten úto útočník mi ukradne peniaze alebo nejakým spôsobom zneužije uh, moje dáta? Okay. Ak sa bavíme o Teraz asi sa bavíme konkrétne o platobných kartách, o prihlasovacích údajoch do internetu. Ale keby aj tie dáta, ako, ako keby, mm -hmm. možno aj tie firemné, môžeme to rozdeliť na firemné a dáta, dáta a, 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 a jednotlivcov, že čo môžeme urobiť ešte predtým, než sa mi také niečo stane. O, predtým ako mať nejaké na, návyky, ktoré, ktoré zabezpečujú prevenciu. O, ono to je dnes veľmi náročné povedať, že, že čo je tá prevencia, keďže tí útočníci sa tomu prispôsobujú a, tý, a všetko to, čo, o čom som aj rozprával, je už na naozaj vysokej úrovni. Ale teda mať nejaké také zažívané use casey, ktoré v živote, živote robím, či už nejaké platby alebo niečo podobné. Ak sa niečo objednávam, napríklad v e-shope a, a potom mi príde zrazu sms že zaplatíte no, kuriérovi alebo do, do, na, za tak sa zamysleť, že toto je štandard. Buď platím na začiatku, alebo potom, keď mi to príde, tak to zaplatím fyzicky, hej, keď budem to od si od toho kuriéra. A všetko mimo to je neštandard. A toto prenies aj, aj celkovo do života, že, že ak sa niečo vymkne tomu môjmu štandardu, tak to neurobiť pohotovo len preto, že je tam vyvolane, vyvolaná vo mne emócia, že ak to neurobím ihne, tak nastane problém, tak ja neviem, môj účet je v ohrození alebo získajú nejaké moje peniaze alebo niečo podobné. Čiže uh, zachovať si chladnú hlavu aj, aj v takýchto situáciách, keď, keď nastane niečo neštandardné. Vo výsledku... Uh, Uvedomiť si to, že to, čo na internete vidíme, aj teraz sa bavíme o tých identitách rôznych, nemusí to byť v skutočnosti naozaj to isté. Ja dávam často príklad, že takisto, keď mi príde nejaký list, normálne fyzicky do poštovej schránky a je niekto podpísaný dole, tak áno, asi by to mohol byť on, ale ja nemám 100% istotu, že to podpísal on. Že tam, že tam nie je tá, tá, tá záruka, že to bol on. A to isté platí aj na internete, hej? že ak mi príde e-mail tak áno, dá sa tam v detaile rozkliknúť, že z akého servera to išlo, ale to, to hlavné, čo vidím a čo väčšina používateľov vidí, tú e-mailovú adresu, tam môže byť podhodená. Takisto podvody, ktoré prichádzajú falošné SMS-ky alebo falošné hovory, Taktiež, taktiež tam môžu byť podhodené, on sa tá metóda volá spoofing, čiže podhodenie nejakej identity za, za, za falošnú. Čiže mne bude, môže zvoniť, že zvolá mi moja banka alebo policia, zobrazí sa mi to na telefóne a v skutočnosti to nie je policia, je to útočník. Uh -huh. čiže, čiže mať takú zdravý skepticizmus v, v v pri práci na internete, hlavne keď narábam s nejakými citlivými údajmi, čiže to by bolo jedno, je ďalšia z vecí, ktorá ktorú znamená prevenciu. A potom už, keď to nastane, potom keď to už nastane, tak vo výsledku, keď viem sám reagovať, že zadal som prihlasovacie údaje, tak si zmením hmm. prihlasovacie údaje. Ak viem, že som zadal okay. kartu, tak si rýchlo viem v aplikácii zablokovať hmm. kartu. Niekedy nevieme, že aký, aký veľký dopad môže byť toho, čo som urobil. Proste sa nevyznám, alebo v tom strese si nie som istý, tak v tom momente volám napríklad do banky, a tam už, je, už vie, že vie nasadiť tie mechanizmy za tým, aby čo najskôr sa zablokovalo, zmenil sa prístup, zmenilo sa heslo, zablokovali sa transakcie a podobne. Takže poviem to tak, že keď ma niekto zajtra, bude mať podozrenie, že zajtra ma niekto okradol, tak to ja zavolám do Tatrabanky, že halo, niečo sa mi stalo, tak čo viete vy urobiť, akým spôsobom mi viete pomôcť? Tak vo výsledku my máme na to viaceré týmy, ktoré jednak aj real-time mapujú tú, tú transakčnú situáciu, čiže nejaké systémy, ktoré vyhodnocujú, či transakcie sú podozrivé alebo nie. A potom v samozrejme v takýchto prípadoch máme nasadené týmy, ktoré vedia akutne reagovať na to, či už niečo zablokovať, či už zablokovať uh, transakciu, či už zablokovať uh, používateľa ako, je, ako jeho identifikátor a aby nemohol nič vykonávať, či už zmeniť heslo a podobne. Čiže, čiže toto vieme robiť na pozadí. Čo v prípade keď som v situácii, kedy už viem, že mi odišlo z môjho účtu niekoľko, možno stoviek, niekedy až tisíc eur, tak čo môžem vtedy ako jednotlivec robiť? Alebo možno ako firma? Viem nejako tie financie získať späť, alebo už je to stratené a musím ísť nejakou právnou formou toto riešiť, že čo môžem urobiť už keď som okradnutý? Toto je hm, veľmi individuálna odpoveď na, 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 na takéto prípady. Jednak je to z toho dôvodu, že niekedy tie financie mier mieria napríklad do inej slovenskej banky, hej, čiže tu vieme to pomerne jednoducho kontaktovať, zablokovať. Aj keď sme stále v Európe, tak sa, tak sa dá v rámci Európy to, to rýchlejšie kontaktovať ale, a, a prípadne zablokovať. Ale ako náhle tie financie, čo častokrát idú, idú do iných bank mm. mimo Európskej únie, tak potom je náročné až nemožné mm. to, to získať alebo, zabloko alebo zablokovať a podobne. A dnes, keď už pomerne často fungujú v týchto útokoch aj nejaké kryptoburzy a podobne, mm. tak tam to je povedzme si, že už stratené. Takže že veľmi ťažko na túto otázku nejak genericky. Ale teda vo výsledku, že, že reagovať čo najskôr, osloviť tú svoju banku, aby urobila čo môže. Banky vždy robia naozaj maximum, aby, aby mm. f, f, naozaj reagovali na to promptne a, a presne tak, ako je potrebné na danú situáciu. A keď je klient alebo firma ukradnúť, tak samozrejme nahlási to na políciu. Koľko takýchto prípadov riešite? Sú to že stovky, tisíce, desiatky? Toto z viacerých. Jednak ani nie som v tom úplne týme, ktorý by mal tieto presné štatistiky, aj keby som bol, tak neviem, do akej miery by som to mohol povedať. Ale nie je to zanedbateľné. Ono sa to strieda, tie typy útokov, že, že už v nejakej väčšej miere dokážeme reagovať a celkovo aj, aj banky na Slovensku tie, tie štandardné phishingové stránky a podobne. Viac sú teraz, ako som spomenul na začiatku, problémom tie investičné podvody, kde kde v podstate tie obete sa dostávajú do takej zmanipulovanej situácie, že, že oni to chcú urobiť. Áno, áno. Čiže Nie, že nechtí, ja som na to klikol, áno. že reálne s plným vedomím idem do toho. Idem do toho a, a keď ešte niekto povie, že, že nie, že to môže byť nebezpečné, nie, ja chcem ísť do toho, lebo chcem zbohatnúť. Čiže je to niekedy náročné akože reagovať práve na takéto prípady. Ale teda ešte sme o tom dnes nerozprávali, ale jednou z vecí, ako zabezpečiť tú prevenciu je napríklad aj, aj tento rozhovor, alebo mm. taká osveta o tom, malo by sa o tom rozprávať. A, a tiež uh, sme nerozprávali o, o vekových kategóriách a ono to je akože pomerne už irrelevantné, lebo každý, mm. každý každá veková si nájde svoj, <laughs> svoj útok. Ale, ale vo všeobecnosti uh, mladšie generácie majú väčší prístup k internetu, respektíve mm. sú takí viac žití s tým, a teda aj tým informáciách o, o tých typoch podvodoch, či už o takýchto vzdelávacích uh, aktivitách, alebo takýchto poučných uh, rozhovoroch mm. a podobne. Čiže je dobré si to doma no, za, o vzdelať svojich rodičov, starých rodičov. Čo by si mi povedal, keby na taký argument, že však ale ja nemám firmu, uh, zarábam priemerný plat, ja predsa nemôžem byť obeťou útoku. Keď si pozrieme uh, nejaké Takéže štatistiky, že, že... preto som povedal, že neviem povedať, že ktorá veková kategória alebo demografická skupina je takou, že väčším zásavom, lebo keď si pozrieme na nejaké tie štatistiky, tak je to naozaj rozmanité. A tu sa ani nebavíme, že, že nejaké menšie vzdelanie, väčšie vzdelanie z mesta, z dediny, uh -huh. že je to naozaj jedno. Že aj ľudia, ktorí si povedali, že ja, ja nemôžem byť obeťou, tak, tak boli zmanipulovaní a nalákaní. Mohli ich zastihnúť v nejakej proste dobrej, pre toho útočníka dobrej situácii, že bol emočne rozhodený, že potreboval niekto niečo rýchlo riešiť a v tom momente mi niekto volá, že, že môj účet je v ohrození. Dobre, dobre, len to zablokujme rýchlo. Hej. To je jeden z príkladov, ale ako ja, sa, ja som pomerne doma v tejto téme, to tak nazvime, a tiež by som teraz to nedokázal zistopovať, že ja sa nikdy nemôžem stať obeťou. Mám tú obavu, že ja sa môžem stať obeťou lebo sú oblasti, v ktorých som viac doma a potom sú oblasti, ktoré sú pre mňa neznáme. Napríklad ak by som si aj ja išiel teraz zakladať firmu, nejakú SRO alebo niečo podobné, tá, tá legislatíva za tým je pre mňa pomerne neznáma. Čiže ktokoľvek by mi mohol niečím nachytať, že tu treba zaplatiť takýto poplatok aj, alebo niečo. Aj. Čiže ako sa ocitnem v zóne, ktorá nie je pre mňa úplne komfortná, hmm. tak môžem byť nachytaný. Dokonca, že živnostníkom chodili také rôzne listy, že zaplatíte 50 eur alebo koľko to bolo, budete v nejakom zozname živnostníkov, pretože no. to vôbec nebolo relevantné, vôbec no. to nebolo povinné, ešte tam boli také informácie, keby to bolo oficiálne zo štátu, že teda to musíte zaplatiť, ešte tam prišiel taký šek, takže majú rôzne sofistikované mm. spôsoby, nielen online, ale aj offline. No ale mňa ešte zaujíma taká téma, že... Ja mám takého kamaráta, ktorý mi povedal, že, že Adam, že, že ja sa s týmito hackermi, ktorí mi často aj volajú, aj často po anglicky a tak, že ja sa s nimi, keď mám čas, že rozprávam a teraz, že, že ja im tam hovorím nejaké blbosti a na tom sa zabávam reálne, no ale ja viem, že Tatra banka a iné banky majú takéže hlasové biometrie, a je možnosť, že ja keď sa s tým človekom rozprávam a v že ho trolím, že teda snažím, robím si z toho srandu a tak, tak on môže zneužiť môj hlas, a často je to, čo hovorím, lebo on chce odo mne, odo mne nejaké číslovky a ja hovorím 1, 2, 10, 8, 8 a tak. Takže môže vy, zneužiť ten útočník aj to, že sa s ním rozprávam vôbec? Aktuálnej situácii nie. Záleží, nie ako, že záleží, ktorá banka má, aké spôsoby a tie hlasové biometrie implementované. sú Sú rôzne algoritmy kde niekedy iba je to jedno slovo, alebo niekedy je to, že voľný, voľná reč a na základe tej voľnej reči je identifikovaný ten, ten klient. A v podstate každý, každý kto používa hlasovú biometriu ako firma, a tak ako na identifikáciu svojich klientov, by mal ju pravidelne testovať na aktuálne typy útokov a podobne. Čiže, čiže to, to robíme aj my samozrejme. Uh, neviem teraz odpovedať, či naozaj sa v najbližších rokoch tá umelá inteligencia nevyvinie takou formou, mm. lebo to bolo pomerne materializované, že už to nebude možné napríklad používať, ale to zatiaľ nevieme odpovedať. Čiže mm. my tieto testy aktuálne stále robíme a teraz môžem úplne povedať, že, že hlasová biometria je u nás úplne bezpečná mm. a, a takéto niečo by nespôsobilo mm. žiadny problém v tej umelej inteligencii to zamiešala kartami, že úplne všade, na všetkých, vo všetkých smeroch, či už stredoškoláci si píšu slohové práce, alebo v hackeri to využívajú na sofistikované útoky. Ty vidíš, kde tu budúcnosť, aj v kontexte AI, že a bude to pomocník, alebo viac sa budeme brániť voči takýmto, takýmto útokom a nebudeme vedieť vlastne ani teraz rozoznať, že čo mi kto v tom online svete hovorí, lebo už dnes vidíme tie deepfakey všelijaké a podobne. Často sú tie deepfakey založené presne na tom, že je tam nejaký politik, tam sedí a rozpráva, že investujete do nejakej spoločnosti. Tak ako vidíš budúcnosť? Budem prezentovať môj osobný názor a podľa mňa problémom, čo tá umelá inteligencia, vlastne tá generatívna, ktorá je teraz in, Uh, iba posilňuje to, že príliš dôverujeme tomu, čo vidíme a čo mm. čítame na internete, respektíve čo mi hovorí moje zariadenie. Až príliš sa na to spolieham. Uh, ono to môže byť také nevinné, hej, že využívanie navigácie, tak verím, že vám odbočí no, doprava, že, že mi ponúknete tú najlepšiu cestu, no, ale... Niekedy to môžu byť uh, skupiny na internete, ktoré mi podsúvajú informácie, ktoré nie sú pravdivé, uh -huh. a ktoré ma nabádajú. To je presne ten spôsob, ako sme sa bavili o tých investičných podvodoch, že to je tiež len dôverujem niečomu na internete, ktoré vidím, ktoré je podložené nejakými internetovými akože hodnotiteľmi a recenzetmi, tak vyzerá, že je to naozaj zmysluplné a je to pritom klamstvo a lož. Uh -huh. Čiže a toto, toto umelá inteligencia, respektíve tá generatívna, môže len posilniť tým, že všetko sa môže zdať ešte validnejšie, mm. môže sa znásobiť počet toho všetkého, čiže z tohto pohľadu to môže spôsobiť aj negatívne veci. Vo výsledku možno sa zmení nejakým spôsobom spôsob práce. Vrátime sa do offline. No? Takže listy. Neviem, či by to bolo teraz, že príjemné, alebo... Ono ale, ale, celkovo, keď sa bavíme o bezpečnosti, tak ono je vždycky taký... Mm, treba nájsť takú rozumnú hranicu medzi tým, čo je komfortné a tým, čo je bezpečné. Áno. Lebo veľa tých bezpečnostných vecí v prvej vlne to všetkých otravuje. Môžeme sa baviť áno, o dvojstupňovom áno. overení. No áno. komu sa chcelo ešte zadať heslo a potom ešte SMS-ku? Dnes je to už úplne štandard. štandard. No. Mm. A, a takto tak poďme ďalej. Hej, že proste tie, bezpečnostné prvky na to reagujú, len uh, my ako konzumenti tých digitálnych služeb niekedy necítime sa komfortne istými toho no. bezpečnostnými pravidlami. No. Môžeme dať na tým takú bodku, že vo online svete byť skeptik a neveriť nikomu. <laughs> to je také možno priznačné. Mať ale... to neverím nikomu, tam by som <laughs> asi nedal, ale byť skeptik a klás dobre otázky. A keď mm. niečo sa zdá, že, že naozaj úžasné z nejakého dôvodu, tak o to viac si žiada tie dôkazy. Ano. No posledná otázka, že keby si teraz mne mal povedať ako úplnému analfabetovi v oblasti kybernetickej bezpečnosti, čo môžem urobiť, že dnes alebo zajtra, aby som sa čo najviac vedel ochrániť, nejaké praktické návody a typy, čo by si mi povedal, že mať tú dvojúrovňovú, dvojúrovňové uh -huh. autentifikáciu, to je taký už bežný naozaj štandard, ale je ešte niečo, čo môžem z pozície jednotlivca alebo aj firmy urobiť hneď, aby som mal nejaký, nejakú ochranu? Ono to môže znieť smiešne, ale v prvom rade by som si uvedomil, aké nástroje na čo slúžia. V zmysle tom, že by mať uvedomené, že na čo slúžia prihlasovacie údaje do internet bankingu a komu každému ich poskytujem a komu nie, čo je nikomu. Uh -huh. Ale na čo slúži moje, môj kód na pridanie karty do Google Pay alebo Apple Pay, hej? Že, že to, že to ne, neposielam na potvrdenie transakcie. Lebo toto sa niekedy neuvedu, neuvedomujeme a kľúčik od svojho bytu nenecháme na ulici, lebo však by nás mohli vykradnúť, ale prihlasovacie údaje necháme oh, na internete. Dala. A to znamená to isté, hej, v podstate. Uh -huh. Čiže to je takéto prvé uvedomenie. Druhé uvedomenie je, že zamyslieť sa, že aké zariadenia ja používam, že či notebook a, a mobil, hej, mať tam nejaké základné bezpečnostné poruky, ako je aspoň antivírus, mať aktualizovaný ten, ten, to zariadenie, či je software, mať tam aktualizované, ono to nie je presrandu, hej, aktualizovať či už operačný systém na mobile alebo, alebo na počítači, pretože ono tie... Takto sa slúži na odstranenie tých zraniteľností, aj bezpečnostných zraniteľností, ktoré tam mohli byť zanesené hej, pri, pri, vývoji toho operačného systému. Alebo proste dobou sa objavili tie zraniteľnosti. Čiže to je, to je jedna vec. A potom zamyslieť sa, čo je naozaj pre mňa také citlivé, ako napríklad aj e-mailová schránka moja hlavná. Hej a neviazať si každú aplikáciu alebo každé konto na internete na svoju jednu hlavnú e-mailovú schránku. Maj možno nejakú vedľajšiu na všetky tie moje registračky a, a používať to na to a mať takú jednu hlavnú, ktorú si naozaj držím len na takú, nazvime to, oficiálnu komunikáciu. A, zamyslieť sa, a, kde používam internet banking, kde ho mám uložený, neísť ňom proste z tých vyhľadávačov alebo z linkov. No napríklad keď som že na letisku alebo niekde, kde je dostupná Wi-Fi odporúčáš e, pripojiť sa na, na, napríklad na miestnú Wi-Fi a ísť do internet bankingu na, na mobile? Ja to nerobím. Uh -huh. Ja mám napríklad na toto VPN službu, ktorú používam a, a keď takéto niečo nutne potrebujem, tak budem cez svoje dáta uh -huh. a, alebo cez tú VPN službu, ale vo výsledku najradšej idem vždy cez svoje dáta. A keď som nemal napríklad, že som bol v krajine mimo Európskej únie, tak som si cez VPN, pripojil som sa na VPN, cez VPN službu som si kúpil sim a mm. potom som cez tú svoju sim a cez svoje <laughs> dáta <laughs> išiel aj. Ale Alebo keď tak nad tým, na tý rozmýšľam, ja vlastne tie dáta poskytujem tomu serveru, kto, má tu Wi-Fi kto to prevádzkuje, čiže vlastne oni, no. ma, oni ma môžu krásne vidieť aj cez tú Wi-Fi, vlastne kde som sa pripojil na miestnu Wi-Fi a teraz im môžu zobrať všetky dáta. <laughs> ako náhle, ako náhle je cudza sieť, tak ja nemám žiadnu garanciu, mm, ako je áno, zabezpečená. Áno, áno. No kde robia ešte, ešte sa predsa pýtam, že kde robia ľudia najväčšie chyby podľa teba v tomto celom? Povedali sme strašne veľa vecí, mm -hmm. ale že kde sa nad tým nezamysl nezamyslíme? Čo je taká najčastejšia chyba? Klikanie na rôzne odkazy, ktoré mi prídu v rôznych správach. Okay. Či už sú to nejaké služby, ako napríklad si vzdielanú jazdu niekde zarezervujem, tak, alebo nakupujem v nejakom, nejakom bazári na, na internete, tak je bežným štandardom, že niekto sa mi zrazu ozve, že poďme mimo tento štandardný portál, pošlem ti tu na WhatsApp alebo na nejakej četovacej službe a odkaz, klikne na neho, zaplatíme cestu, dáme bez poplatku toho hej, a mm -hmm. iba ukradne akože kart, kartové údaje. Čiže A potom sú to tie e-maily, SMSky a podobne, vždy sa tam nachádza nejaký odkaz, na ktorý niekto klikne a potom sa dostane na stránku, kde od neho žiadajú nejaké nejaké platobné údaje alebo niečo potom nejaké falošné uh, platobné brány. Čiže ak by sme neklikali na takéto odkazy, ktoré prichádzajú v komunikácii a žiadajú tieto citlivé mm. údaje od nás, tak v značnému percentu útokov by sme predišli. Jo Jozef, ďakujem ti pekne za rozhovor, bolo to veľmi zaujímavé a prajem ešte veľa šťastia a čo najmenej takýchto prípadov, aby ste museli riešiť. Ďakujem mm. veľmi pekne za rozhovor. Toto bol Cashflow, podcast do ekonomike podnikania ťažkých ekonomických témach. My sa budeme počuť v ďalších častiach. Ahojte a čaute.